nestrelaj. Si dobre, že tak. A to jak sa drvol? Pridal plyn, mu šmyklo zadné koleso. Na kamienko, ne? Neviem. Tam. Určite kamienky sú tu na holme. No ale aspoň vie, že čo má robiť, ale pridal plyn. A aj potom pridal plyn, to spadol. A to je veľká chyba. Keď padáš, nechaj tak. Však to je veľký problém, lebo práve toto je, preto máš na štvorkolke tú pačku. Pustíš pačku a už nejde. No. A tu chytíš toto, Ale vieš, čo pridávaš plyn. Nepáči, že boli ho prst potom v pačke. Páčky, dobre, Nie, lenže... ale to, vieš to prečo? Na tých značkových sú dobré pačky, meké. A na tej je strašne tvrdá. Aj ďaleko je. Tam je lepšie zrobené na tých značkových. Trasielka. Ty budeš koleso? No. Dobre. Ale tá, vieš to, tak správny motorkár majú. Dá kľúčka, stukne pedálu a si jemníky. Dúfaj, chodníš, prišiel si tam? Hod! Už nejde. Nie.